Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme, alebo vám ukážem, ako si odstrániť zaheslovaný BIOS, zaheslované heslo v notebooku Lenovo ThinkPad T410. Vidím, že tu nám niečo nabehlo. Nič. F1. Toto. Vidíme, že máme zaheslované. Enter. Nesprávne heslo. Dobre. Notebook si vypneme. OK. Demontujeme si, ak ho budeme mať demontované, vrátim sa k videu. Demontoval som si klávesnicu, ešte si potrebujem demontovať tento plas s touchpadom, čiže tie šrúbky. A potom sa znovu vrátim k videu. Takže, keď máme notebook rozobratý, musíme si pohľadať tu pod nálepkou, si to dáme priblížiť. Áno, jeden, druhý odpor. A tu máme tie body. Ja mám taký zahnutý šrubovák a toto miesto si budeme skratovať alebo prepájať. Dobre, a teraz ako budeme postupovať? Toto je veľmi dôležité, toto vám väčšinou v návode na YouTube alebo kde zatája. Prvé, zapneme, chvíľku počkáme, teraz skratujeme a hneď dávame F1. Hneď dávame F1, chvíľočku, nemám druhú ruku. Ak to robíme správne, vypíše nám, že nemôže prečítať ID notebooku, že je vadný čas a tak ďalej a my sa dostaneme do nastavenia. Následne v nastavení si pôjdeme na security, dáme si password, dáme si supervisor, dobre, tu a znovu teraz si začneme skratovať tie body, znovu, tu ich mám, začneme skratovať tie body, dokiaľ nám, dám si teraz enter, dokiaľ nám nepovolí zmenu hesla. Escapeom sa vrátim naspäť, chvíľočka, po chvíľke stlačania nabehne zmena hesla. Teraz si môžeme pohodlne zmeniť heslo, potvrdiť heslo, dáme si nové heslo, saveneme si. Dobre, zadám nové heslo. Keď máme heslo zmenené, ešte si dáme save and exit, čiže F10, potvrdíme. Notebook sa nám reštartuje. Dobre, máme tam toto, F1. Dobre, a teraz si už zadáme svoje nové heslo. Dobre, nové heslo funguje. A teraz už môžeme robiť, čo chceme. Na 90% chceme si security, dobre, ideme si. Dúfam, že vám tento návod pomohol. Ešte taká vec, tie body sú trošku schované pod touto lepiacou páskou čiernou, takže ich treba nájsť. Jak k skratovaniu, kde mám to,
používam nie pinzetu, zahnutý taký šrubovák. Je to lepšie pritlačať na tie odpory, lebo musíte skratovať, dokiaľ sa vám to neobjaví. Niekedy to robíte na 10. krát. Ďakujem za sledovanie.